Čaute, majte. Vítam vás u druhého vlogu a dneska si budeme vyrábať náramky z gumičiek. Tu mám taký provizorný. Takto by mal vypadať. Tak. Ukážem vám výbavičku moju. Tu nás zoberte štípec, zastavte si to. Potom musíte mať takéto gumičky, nie také istej farby. A potom musíte mať taký háčik. Môžete to robiť aj rukami. Takže, neviem, či to vidíte. To ukážem takto. Vôbec sa v tom nevyznam. Druhý zub. Dáte. Dáte takto gumičku. Prikryť. Takto. By ste to mali mať. Čakajte. Takto by ste to mali mať. Tak. Teraz si zoberete dve gumičky. Dáte to na štipec. Tak. Tak. Zoberete tretiu tú gumičku. A dáte ju do stredu. Tak. Čakajte. Prečím kameru. Takto by vám to malo vzniknúť. Vidíte, už sú tam len dve gumičky. Keď to vidíte. Vidíte to. Tak. A teraz budete len po jednom dávať gumičky, kým nevyrobíte náramok. Spojovať neviem, to napíšem v popisku. Keď to vôbec viete robiť, tak pozrite sa aspoň a dajte mi odber a like. Na budúce bude video, ako spojovať náramky. Čaute, majte. Čaute.